Ja súhlasím. Ja úplne súhlasím s týmto pánom, lebo však je to o viere. Je to o viere. Ani Boha nikto nevidel, teda okrem ex-ministra zdravotníctva, ale veríme, že existuje. Ale veríme, že existuje. Rovnako ani poctivého politika nikto nevidel, ale veríme, že existuje. A že sa prepadla cesta, no a čo? To je, s tým sa nedá nič robiť. To je to isté, ako napríklad, keď máte dopravené značky, ktoré vás upozorňujú na veci, ktoré nedokážeš ovplyvniť. Akože pozor na padajúce skaly. Áno, čo mám robiť? Iba modliť sa, nech nie teraz, nech to nepadne. Lebo viete, čo sa stalo Satmárimu? Čo sa stalo Satmárimu? Pádlo naňho celé jedno bral. To je ale nezodpovedný a lahostajný vodič. Čo, nevidel značku? Súhlasím s tebou.